Pretože tak ako Adela To tak avizovala, dramatické, že ja už nevládzem. Počkaj, ideme na kategóriu, ktorá je tiež veľmi prestížna. Herečka roka. Tu sú nominované dámy. Zuzana Šebová. Beriete si tu prítomného OTA 2015? Áno. Prepáčte, meškám. Áno, beriem. Ty čo to robíš? Vydávam sa. Za koho? Za Vajdu asi, ne? Za OTA, to je jasné. A vie o tom? Je nadšený. Toto sme si nedohodli. Oto je môj. A za čo? Za Oto je smrť. Však to bola taká metafora, nie? Vtipná, smiešná. Lebo ty si už len pomohla, si to vyhrala s tým brombálíkom. Svadba už bola. Ty počúvaj, nedohodneme sa. Veď to zvládne obidve. No dobré, ale každý nepárny týždeň je môj. Jasné, stredová starostlivosť. Okay. Dámy, môžeme pristúpiť k obradu? Áno, samozrejme. Ale čo najrýchlejšie viete, kým nepríde. Hovorili ste o mne? Hilmerová. Takže o mne bezo mňa. Ale čo si? Akurát tu na teba čakáme. No, sme sa o tebe rozprávali. Že aká si pekná. Výborne vyzeráš. Tak búrlivo. Však. Lebo som si doťukla make-up. Oto totiž miluje prírodzenosť. Ota musí mať pri sebe niekto, kto je veľmi pekný, vysoký, blondiatý. Skrátka, kto je dramatický umelec. Nie nejaké umeliny. Však, cuky-luky. Či, ja teraz neviem fakt, že ktorá ste ktorá. Ty si horná, ty si dolná? Dámy, prepáčte, že ruším, ale ktorá z vás si dnes vlastne berie toho OTA? Ja? Babi, toto si nelesnete. Ja som člen činohry Slovenského národného divadla. Tlieskate úžasným slovenským herečkám a jednému skvelému hercovi, ktorý to prežil snáď. My sme tieto dokrutky videli samozrejme už vopred a musíme povedať, že toto je jedna z našich obľúbených. Hlavne Saifa si užíval niektoré spomalené zábery a takto sa pri nich knísal. Na mňa zase prišiel hlad a chceli by sme pri tejto príležitosti asi spomenúť aj ľudí. To myslím si, že nám dámy herečky na chvíľku odpustia, že odpútame tú pozornosť, pretože naozaj si myslím, že sme dnes videli množstvo krásnych dokrútok, veselých, vtipných, takže ďakujeme Peťke Vávrovej, Ríškovi Rajmanovi, Tiborovi Marčekovi. Sú to úžasní, šikovní ľudia, ktorí to vymysleli.
nakrútili, všetkých tých ľudí dali dokopy, takže... Mali ste naozaj množstvo roboty a zoberte si, že čo ste videli pred malou chvíľou, ako sa tam ohadzovali. To točili na 4 krát. Áno, vždy Odlíčiť, prelíčiť, umyť, znova. Tak. Brutál. Krásne si to Brutál vystihol. Hľadáme niekoho, kto by mohol odovzdať cenu v tejto kategórii. Dobrovoľne sa hlási, a my sme veľmi radi, že tu s nami bude majiteľka kliniky estetickej medicíny. Estetik prichádza Sandra Novotná. Jak ti bežal naproti? Opatrne, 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 opatrne. Ahoj, Sandra. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Tak sme v kategórii herečky a si tu ty. Ja som bola u teba na klinike tiež, aby som sa priznala. Hej, Neviem, či to je vidieť. Adela mi hovorila, že... Zarastal mi palec. Nie, ty si povedala, mám hnilý palec. Ďakujem. Že si spríjemnil večer našim divákom. Dobrú chuť a na zdravie. A ja by som sa chcel spýtať, že či robíte u vás napríklad niečo aj pre mňa, čo ja viem, že dať oči ďalej od seba. My študujeme, vzdelávame sa, napredujeme, takže myslím, že čoskoro to bude možné. To ja som až taký zlý prípad. Nie, bol si krásny v tom úvodnom repe, si bol naozaj na úrovni amerického herca. Ale ty si sa teraz priznala, že tebe sa páčia takí čudní muži, takže sedí Mne sa to. páči Áno. sci-fi, hej. A nemáte tam náhodou darcov, že rovno novej hlavy, aby to bolo také ako... Akože sci-fi by sme niekde implantovali inde. No jedine tak, áno, jedine tak, niekoho spraviť tak zábavného a Hádam si veselého. nemyslela, že je mu niečo iné. A že by si mi ho prišila niekam? No, napríklad. No, aby si sa celú noc zabávala. No jasné. Ale že by som sa smiala, hej? No dobre, tak prepáč za tento rozhovor, Sandra, aj za mnohé iné rozhovory, ale sme radi, že si tu. A máš obálku, v ktorej si ešte hádam neprečítala meno tej najúspešnejšej herečky a myslím si, že po tej krásnej dokrútke si ich môžeme všetky tri ešte raz pripomenúť. V kategórii herečka sú nominované Monika Hilmerová, Petra Polnišová, Zuzana Šebová. Pomôžem ti. Ja aj to ešte potrvá, kým tieto niekedy prídu k tebe. Chcel som ti povedať, že vyzerajú mlado. Áno, veď ja viem, jasné. No, Sandri, nech sa páči, môžeš otvoriť obálku a prezradiť nám meno najúspešnejšej herečky. Čože? Takže Zuzana Šebová. My sa teraz hráme, že sa s pani doktorkou vidíme prvýkrát. Hráte, áno. Ďakujem vám za pery aj za zvyšok tela. Teraz neviem, čo by som na to povedala, ale tak akože... Áno. A ja som teda bola, keď mali zľavy. Množstevné hlavne. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Som aj tento rok opäť dojatá, pretože naše povolanie je strašne krásne a ja som každý deň vďačná za to, že ho môžem robiť a za to, že nás ľudia zastavujú a hovoria nám, síce sa vždy predtým ospravedlnia, že nás nechcú otravovať, ale aj tak nám vždy povedia, že nám ďakujú za to, že im rozveselujeme život, ktorý nevždy majú ľahký, takže chcem poďakovať všetkým týmto divákom, ktorí mi poslali hlasy, divákom slovenským, ale samozrejme aj divákom rakúskym, za to, že za mňa zahlasovali. Vielen Dank, ďakujem. Roaming preplatí pán Setele, tak dúfam, že to bude v poriadku. Ďakujem veľmi pekne všetkým režisérom, dramaturgom, producentom, scenaristom, kameramanom, všetkým štábom, s ktorými môžem spolupracovať, mojim drahým kolegom, s ktorými mi je každý deň tak veselo. Ďakujem Hornej Dolnej, Kredencu, Inkognitu a Zoo. Snáď to stačí na tento rok z tých projektov.
Som veľmi dojatá. Ďakujem veľmi pekne mojim rodičom. Môj ocino mal dnes večer dilemu, lebo že vraj na niektorom kanáli ide Funes a nevie sa rozhodnúť, čo spraví. Tak oci, ak to pozeráš, tak je to, ak nie, tak zajtra si povieme. Ďakujem samozrejme aj mojej drahej mamine, mojej sestre, celej mojej rodine, mojim úžasným kamarátom, ktorí ma podporujú. A najviac samozrejme ďakujem láske môjho života, mužovi mnohých tvári aj hlasov. Gratulujem mu k jeho nominácii. Milujem ťa, Miško Kubovčík. Ďakujem veľmi pekne za všetko. Ďakujem. Zuzka Šebová, víťazka v kategórii herečka, si odnáša už druhú složku OTA.